převili meblu, ještě mu měli nejsmo, ale televizor zno. A manželský, ty najmladší přečelky mojej žony, tu byše technika za televiziu a tu nám na cechu západnou antenu stajú. Na Šmír západný Berlín byše toto jo. Ale to měše ty hudmo Ochsenkopf antenne, hač Ochsenkopf jo bajerské a tam byše ty štělak. No hej, nič se na to pensioniu, so po krótkim času, so ve gmene, so rečili, so nie treba za parlament młodych ludzi. A to jeden praje, no hej, z toho máme nejakú štátnu skutnú lekárskú praxu, nebo to ničo było. A to jeden druhý praje, no hej, lidma, so tu ja, má on tiež na Ochsenkopf antenu na Ciše. Z tej príčiny byše potom téma žur tam odbute, a ja som to tiež nekazonil. Musíme maximálne dvojce za mesiac boli západnú televíziu hľadať. Hevak, to výmena nebylo tak ideálne, ale ja bych tej antene jara džakon, ja z tej príčiny ma ostával na konc.